Ak dostanete dôležitý e-mail, ktorý bude treba neskôr spracovať a odpovedať na ňo, tak si ho môžete označiť a následne sa vám bude zobrazovať pripomenutie. Urobíte to tak, že v doručenej pošte napravo od e-mailu je priestor príznaku vyobrazený takou vlajočkou. V prípade, že spravíte priamo klik na tú vlajočku, zobrazí sa príznak na spracovanie, ktorý bude treba vybaviť hneď. V prípade, že použijete pravý klik, tak sa zobrazia možnosti na zobrazenie svetlejších odtieňov tejto vlajočky, na zobrazenie spracovania na zajtra, na tento týždeň, budúci týždeň, prípadne bez dátumu alebo s vlastným dátumom. Pokiaľ by ste potrebovali pridať aj pripomenutie, tak môžete priamo kliknúť na príkaz pridať pripomenutie. V tomto okne si môžete vybrať typ príznaku. Môže to byť telefonický hovor, neodosielať ďalej, spracovať, prípadne poslať ďalej, čítať alebo posúdiť. Následne môžete nastaviť dátum začatia a termín splnenia, dokedy máte tento úkon urobiť. No a v dolnej časti môžete nastaviť možnosti pripomenutia. Kliknutím na tlačidlo OK sa pripomenutie pridá. Správa sa zobrazí medzi úlohami, takisto sa zobrazí aj v pravej časti v úlohách. Ako náhle tento mail vybavíte a bude už splnený, tak stačí na vlajočku kliknúť ľavým tlačidlom myši, ktorá sa označí štandardne, že príznak je vybavený a spracovaný a mail už nie je potrebné ďalej evidovať.